Tak, teraz tu máme mapu z roku 1939, teda predtým, než vojna začala. My sme si už čosi povedali o tom, že akým smerom sa potom tí Nemci vybrali, takže si to skúsime teraz hneď troška zopakovať a naznačiť tie smery útokov nemeckých vojsk. Vieme, že čosi bolo na východ, potom v zápätí na západ. Takže ja by som stánol, poď. Tak. Využiť tie nástroje, interaktívne tabule, dáme si pero a nejakú farbu. Naznačíme útoky. Kde najprv išli Nemci? Do Poľska. Do Poľsko, áno. Takže naznačíme tento útok. Dobre. Potom sa kde? Potom išli z Nemecka do Francúzska. Áno, išli do Francúzsko. Tam išiel ďalší útok a potom chceli niečo ešte. A potom chceli Veľkú Britániu. Dobre, naznačíme. Tak. Takže toto boli také hlavné útoky. Dobre, ďakujem, môžete si sa... Vidíme teraz, som to zastavil na úvode takého filmu, ktorý si za chvíľočku pozrieme. Máme tu pekne naznačené aj to, ako Nemecko sa pripravovalo smerom na útok na Poľsko, takže ja to tak zvýrazním troška. Teda tá časť išla na Poľsko a ukážeme si ešte, teda toto si zapamätáme, ukážeme si, alebo vraveli sme si, že nie celé Poľsko obsadili Nemci. Tak my si k tomu teraz pustíme film práve o tom útoku Nemecka na Poľsko. Takže teraz máš? Další na řadě bylo podle mapy Polsko. Během posledních 2 srpnových týdnů se německá armáda přesunula k polským hranicím, kde se shromáždilo 70 divizí. Takže tak, ako sme si aj povedali, vlastne, že tá obrovská presila bola na nemeckej strane, takže tu aspoň takto troška môžeme vidieť, aj keď to je troška slabšie, ale môžeme vidieť obrovskú presilu tých nemeckých vojsk. Takže s takou veľkou silou sa potom nemecké vojska dostali do Poľska. Dobre, tak budeme pokračovať ďalej vo filme. Takže teraz vidíme, ako prichádza Ribbentrop. Je to v Moskve a ja to teraz skúsim zastaviť. A už nám tu troška ušlo. Takže sa označíme na mape postavy, ktoré tam sme si pravili, že sú. Dobre? Takže, aj keď to máme troška také tmavé, ale skúsime. Dobre. Skúsime tam označiť 3 postavy, ktoré by sme mohli spoznať. Takže teraz si označíme Stalina, ktorý prišiel skúsiť. Dobre, Martin. Daj si znak pero. No a teraz označ Stalina. Tak. Daj šípku z toho kolieska a napíš tam Stalin. Tak prstom. Dobre. Dobre, môžeš si sadnúť. Poprosím ešte Ivana zase, označíš nám Molotova. Môžeš si zvoliť pero, alebo aj farbuinu. Môžeš si aj farbuinu zvoliť dolu v tejto ponuke. Daj si tam odru. Z koho by si označil ako Molotova? No, dobre. Takže tak by sme mohli naznačiť. Dobre, sadni si.